To sme doniesli pani Častkovej. Ukáž to. Vyzerá to takto ako burina zo záhrady. Jej! Mám nové pyžamo. Čerešňové. Wow, brutálne pyžamo. Vyjadri sa k situácii, aký máš pocit z toho? K tomu pyžamu či? Celkovo. Ja som rada, že to končí. Ja som tu jak mrochta na tej stole. Áno, a presne vám to natočím presne, ako to sedí, hej. A takto sedia baletky. Make-up check. A teraz som ticho. Koho to je? Ja mám prečo také červené oči? Čo? Niekto tu Nie, buď ticho. Čo? Niekto tu Ježe, prečo mám také červené oči? Niekto tu hulil. Ja nie. Mám ich ešte asi 4, chceš? To je kroma? Ty si ma začala, jak som robila to s tými onými, hej. Dúfam, že to dáme. Nie, v pohode. Ja vyzerám, keby som nemala vlasy. Prečo teraz? Tak to je blbosť. A ešte v kostýmoch. Тихо, успокойся. Вот все. Нормальный хвост. Nina vie, čo je dobré. Ani sem, ani tam. Kopaj. Zase je to tam. Utekaj. Prepáč. Ježiš, prepáč. Bože. A máš aj tam. Takto sa otvára Ježiš, voda. môžem ja iba na tieň potrebujem iba dať dole, lebo to modré to vyzerá fakt, že hrozné. Na skúšobnom javisku. Ďakujem všetkým a prajem všetkým príjemný zvyšok večera a dobrú noc. Môžeme ísť domov. Ďakujem. Ale nepočuli sme komárika. Komárika. Musím si dať leukoplast, lebo ma bolí nožička. Ma nožička, ma bolí, ma nožička. To ma bolí. Nina. Daj tam do piče, mne sa to rozlialo v taške. Čo sa ti rozlialo? Čo sa mi rozlialo v kufri? To je super. Nejde to obuť. To sú problémy baletiek. Aha, obujem si nohu. Teda. No! To je chodidlo. Odtiaľ to potiaľ to je chodidlo. To je chodidlo. Toto je noha a to je dolná končetina. Toto je dlaň. Toto je ruka. A horná končetina. You're toxic. I'm addicted to you. Never know when I'm toxic. Verenka, tuto dá. Než prepáč, ak sa mi patie ruky, ale ja už fakt nemôžem za to. Kúkaj na toto, nie na toto, kúkaj. Ja to nerobím, prisahajam, zahulením ruku. Poloneza nebude, poloneza sa ruší. Čo pomôže? Druháci, po prestávke. Jakže sa ruší? Napríklad spievajte si Ariana Grande. Potom. Nie, teraz. Mám náladu. Ja vám už... Za chvíľku ideme robiť najatky, sme za kulisami, počkať, ja to tak nenápadne ukážem. Aby nám neukradli telefón, lebo akože to, čo sa tu deje, to je čistý. Počkaj, odišli šťavky. Také pekné. Asi budeme mať natočené najatky z hľadiska. Určite me make-upili trochu. Takže videjko dám hneď potom to asi.
Sme po najatke. Ja sa podlomila noha. Nevadí. Ukážem vám ešte v zákulisí. Extrémne to vonia a vyváž. Že? Strašne to vonia a vyváž. Вы чё? Я поняла. А что случилось? Я хочу узнать. No, ideme odovzdávať kostýmy, už sme prezlečené. A ešte to neskončilo. Ešte sú dve posledné čísla, myslím, že to mi konečka. Potom ideme tlieskať. Ale oni tu nie sú. Tí kostýmerky tu nie sú. Ale to je o poschodí, víš? Aha, vlastne hej. Že vraj to vyzerá ako Gutam. Oni sa odovzdávať kvietky. Ja úplne mám pocit, že ja budem plakať. To je pre mňa. Povedala mi, že tam ide Vyjadrite sa. Vaše pocity. OK, už plačeme všetci. Už plačeme všetci. Toto je najťažší deň v roku. Ty si dostala ako takú kvetinu. Ja nemám nič. To máš so mnou. Ideme? Veľmi to nie je tak vidno. Ahojte. Dáme to za sebou. A aké pekné kvetinky dostala. To je aké zlaté. Keď absolvák je za nami. A nemám k tomu čo povedať. Dopadlo to fajn. Vyčítaj to, lebo budeš zase plakať. Dneska dostala krásne kvety.
pozerá. Ja to nemôžem čítať, lebo budem plakať aj ja. Takže už sme skončili s plakaním, už dosť plakania. Bolo to veľmi emotívne, bolo to veľmi pekné. A ona zase plače. Ideme domov. Tetra Banka Slovenské národné. Open up the door, can you open up the door? I know you said before, you can't cope with it anymore. Držím to. Idem teraz takto namalovaná pekne domov, lebo nemôžeme sa odmalovať tam. Ale Ninka, to sa musíš obávať. MHDčkou pôjdem takto, akože nechcem... To ideš MHDčkou? Títo všetci ľudia sa boli na nás pozerať. Ľudská samé darčeky dostáva. Ale zaslúži si zajtra mať národky. Idem to mať natočiť. Ideme všetko natočiť.